Isus. Kámo, Duchu Prorockého, Grek, Jelokáči, budou Kirill počas kála svojho zracenia. Navolávanie Žide, navolávanie výrazné Jeloské, volávanie Jeloské Žide. Amen. Halleluja. Halleluja. A ty kámo tu ženu do challenge, keď sa dnešie, ešte aj házde spisky, zma sa stalo. Halleluja. Lebo nás to by sa takto duchu ženu do challenge. Lebo nie platí máme v tom. Čaja dostala cez keď počame. Halleluja. Chodej počame. Halleluja. Čaja pade na peskeria kante. Halleluja. A Ježiš, keď pade kera môže čaja. Halleluja. Kam ste ženila niekde? Ona mágaš túto celistého svetom nastavené tak poslušný, tak pokorný, aj ty duchnosť na te kieráme. Ale kieráš tu keď čačeste máš a máme čavu, lebo niekde patrno kráľovstvo nebeské. Lebo nám Ježiš Kristus Amen. Halleluja. Sláva tu tým ľuďom. Takže som zahýpal. Eterný al mislo avvenne Kama voi tutte dice si chiama la via sa prendeva Ježiš a to dice colectivo di priatelis a pani perché dice riuscendo a spavare do kudes ale už nie tým, že nedziaľo utočí, ale aj vlastno a na tom sa rozkydáva, je to dosť veľa. A vlastne stojí hlavne a máte na tie zasiahnuté ľudí. A v tým ženu na Ježiš Kristus. Halleluja. Téma je vyslobodenie, to je také čajzajné opeské. Halleluja. Vyslobodenie je súčasťou nášho vykúpenia Ježišom Kristom. Amen. Máme vyslobodenie. Ktorý Otec nás vytrhol z moci temnosti a premiestnil do kráľovstva Syna svojej lásky. V prvom Kolosenským 1.13 List Kolosenským 1.13 Halleluja, tak by si mi otvoril. List Kolosenským 1.13 Dosávame alebo prohedovského. Máme to otvorené, bratia a sestry, to by mohli prísť. Ale dáme, ako si vyskolosil. Pripadá ako vyskolosil. 1.13 OK. Už mám otvorené. Halleluja. Šuno vás. Vytrhol vás z moci tmy a preniesol do kráľovstva svojho milovaného syna. Amen. Takže tu slovo Boží jasne hovorí, že ťa vytrhol z moci tmy. Si nevedel pravdu, si žil v hriechu, si robil skutky tela, si robil skutky diabla. Žili sme Boha žiadne si to hlavne. Robili sme to, čo Boh nechce, lebo sme nevedeli. Mysleli sme si, že veľmi Boha, to nám stačí, že to je všetko. Ale prišlo slovo Božie, lebo tým je Ježiš Kristus, ktorý prišiel do svetla. Každý z nás počul slovo Božie, Halleluja, a znovu videli svetlo. Každý niečo ináč. Inakšie to pocíti. Ku komu to inakšie rozprávalo. A preto som vyjadil sa svojho milovaného syna. Halleluja. On ťa preniesol ťa do kráľovstva svojho milovaného syna. To je čo úžasné.
Ja prenesol ťa tam, kde je Ježiš. Teraz si pri Ježišom. Halleluja. Teraz si pri Ježišom. Ježiš povedal toho, koho Syn vyslobodí, ten je v pravde slobodný. Ján 8:34. Evangelium podľa Jána 8:34. Evangelium podľa Jána, ešte raz opakujem, 8:34. Odpovedal im Ježiš. Veru, hovorím vám, každý, kto pácha hriech, je otrokom hriechu. Amen. Každý, kto pácha hriech, je otrokom hriechu. My sme boli vyslobodení z hriechu. Boh nás stal vytrhol. Halleluja. Amen. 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 Halleluja. Nášmu Pánu. Nemusíš si vybojovať svoju slobodu. Kristus na kríži vybojoval za teba. Pavol to vyjadruje takto. Galatským 5:1. Galatským 5:1. Náš brat to vyjadruje takto. Kristus nás oslobodil k slobode, stojte teda a nedajte sa zabráhnuť zase to jarmo otroctva. Prečo tu hovorí jarmo otroctva? Lebo sme žili v otroctve. Sme robili to, čo Boh nechce. Sme boli služobníci diablovi. Slúžili sme, robili sme to, čo on chcel. Neboli sme slobodní. Ale tým, že sme prijali Ježiša, sme prijali všetko toto zasľúbené. Teraz sme naozaj slobodní, lebo sme prijali slobodu. Ježiš Kristus je sloboda. Halleluja. Takže my teraz nemusíme bojovať. My nemusíme niečo robiť preto, aby sme dokazovali diablovi. My môžeme požiť slovo Božie, môžeme povedať, diabol, odíď odo mňa, ja som prijal Ježiša Krista, on je sloboda. Ja som prijal slobodu, ja som slobodný od hriechu. Ja teraz nemusím robiť to, čo nechcem. Amen? Amen. Halleluja. Ježiš nás vyslobodil sám. 1. Petrova 2:24. 1. Petrova 2:24. Aký je úžasný náš Pán. Amen? Nepočúvam. Amen? Amen. Aleluja. Toto je to, čo chcem počúvať. A nechcem počúvať deti, chcem počuť dospelých. Aleluja. Chcem počuť bratov, sestry. Amen. To mám. Amen. Počítam. Nemá nikto. Ok, ja to počítam. Na vlastnom tele vyniesol naše hriechy na drevo, aby sme odumreli hriechom a žili v spravodlivosti. Jeho krvavé rany vás uzdravili. Amen. Jeho krvavé rany nás uzdravili. Halleluja. Božie slovo je neverné. On vyniesol on tam ukázal niečo. Ale my sme pochopili, že budeme. On to nemusel urobiť. Mohol si povedať, ale ja nejdem, na to drevo nejdem. Ja si môžem robiť, čo ja chcem, ale on tak miloval teba mňa. On ti dokázal svojou láskou, že vyniesol naše hriechy na drevo a keď tu hovorí, že on nás uzdravil, jeho rana sme my uzdravení.
On keď hovorí, sú zdravení od všetkého, ty myslí vo všetkého, on nemyslí, no tak sú zdravení od horúčie, sú uzdravení od všetkého. Keď on nás povedal, tak, budem svojím nemenné, si uzdravení. Príjmi tomu viera. Amen? Halleluja. Ja som sa modlil celý týždeň, len Pane, čo mám rozprávať? Som mal taký nepokoj, taký veľký nepokoj som ešte nemal, ako dneska. Ako som si písal verše, lebo už som vedel, že o čom chcem rozprávať. Chcel som, aby ste vy videli, aby ste vedeli, aby vám to bolo zjavné, že proti komu bojujeme. Lebo my proti nemu bojujeme s Božím slovom, so svedectvom. A to by zjavné bolo. Včera som počúval na skupinke tiež, bolo to pre mňa pozbudujúce, že naša sestra čo rozprávala. Je mi ľúto, že niektorí neprišli, ale dali sa okradnúť požehnanie. Vždycky, keď ty neprídeš na skupinku alebo na modliteľu, ty si dáš okradnúť požehnanie, ktoré Boh má pro teba pripravené. Predstav si, čo môžem tak prirovnať. Predstav si, že Boh ti chce dať niečo, je to tu. Ty to vidíš. Ty vieš, že Boh ti chce dať niečo. Že chce ku tebe prehovoriť. Lebo sú Boží ako zásna perla. A ty si povieš, dneska nie. Bol som minulý týždeň, dneska nie. A tým si dáš Božie slovo. Halleluja. A možno v tej chvíli niečo s niečím prechádzaš a presne Boh si chce požiadať, aby si prijal, aby si vedel, že diabol ťa prišiel klamať, ale ty si povedal, neviem dneska, že čo bol som minulý týždeň, dneska nemusím ísť, dneska môžem si robiť niečo iné, môžem si ísť na Facebooku, alebo môžem si robiť. Keď nerobíš nič Božie, je to zlé. Radšej rob to Božie. Keď viete na skupinu a si zobrať Bibliu, čítaj si slovo Božie. Halleluja. 1. Petrova 1.18. Prvý list apoštola nášho brata Petra. 1.18. Veď viete, že zo svojho márneho počínania zdedeného po otcoch boli ste vykúpení nie použiteľnými vecami, striebrom alebo zlatom, ale drahocennou krvou nevinného a nepoškvrneného baránka Krista. Amen? Halleluja. Amen? Halleluja. Tu zastavím. Porozmýšľajte nad týmto slovom. Prosím vás, bratia, sestry, porozmýšľajte nad týmto slovom. Rozumiete tomu slovo? Prečo tu hovorí? Zdedeno po našich otcoch. A som nad týmto slovom rozmýšľal, hovorí, Pane, vaši otcovia, poď. No naši dedov. Keď oni niečo robili, čo nebolo to a žili, by som povedal, ako pohania žijú, nežili to, čo slovo Božie káže, robili to, čo Božie slovo nechce, neviem, či počuť Božie slovo. A preto z generácií na generáciu to ide, že preto žijú v hriechu. Preto my nechceme byť dediči toho. My sme prijali Ježiša Krista, my sme dediči života. Halleluja. Halleluja. Svetý je náš Pán. Halleluja. Amen. Amen. Preto ti hovorím teraz, ako ty budeš viesť svoju rodinu, svoje deti, ako oni budú viesť svoje deti, oni budú ich viesť. Rozumiem.
Prečo hovorím po otcoch? Tradície. Niekto dodržuje nejaké tradície. Niekto robí tieto veci. Je to, bohužiaľ je to krutá pravda. Je to pravda a to je všetko márnosť. Všetko to je svetské. Ja svetské nechcem. Ja chcem všetko, čo je od Pána. Amen. Amen. Achaľo, máme to vakero slovenský. Achaľo? Či máme v to vakero romanes? Z čoho sme boli vyslobodení? To mi môže povedať, z čoho si bol a bola vyslobodená. Spýtam sa Andreja, z čoho si bola vyslobodená? Z čoho? Hriechu. Halleluja, amen. Od hriechu sme boli vyslobodení. Sme boli vyslobodení od hriechu, z otroctva hriechu aj hrešnej prírodzenosti. Robili sme to, jednoducho sme to robili a bolo to prirodzené pre nás. My si mysleli, že to je dobré. Rímanom 6, 7 do 17. List rímsky. Sláva ti, Bože. Sláva ti, Bože. 7 a 18. Ale ďaká Bohu, že ste len boli otrokmi hriechu a stali ste sa do srdca poslušní tomu učeniu, ktorému ste boli odovzdaní. Amen. Kto je odovzdaný tomu učeniu? Nech vyjde. Kto je odovzdaný v tomu učeniu? Halleluja. Amen. Prečo to hovorím? Ďaká Bohu, že ste len boli. Akože len ste boli v svete. Boli ste v svete. Ale teraz ste v Božom svete. Ste sa dali zo srdca to pokoje. A keď nemáš v srdci to, keď nie si v pokoji v srdci, Boh to vidí. Boh všetko príjma zo srdca. Preto je chvála. Všetko, čo robíme, máme robiť zo srdca. Ale len práve robíme, lebo to je nám môžem zamyslať. Chodme to si kýna. Kieraz nám dalo ivo. Samo sú kieraz nedelneské, kieraz nám dalo ivo. Ale máme novú svetosť, aj máme spokojné nedelneské. A keď sa rováčkame. Čujem 18. Oslobodení však od hriechu stali ste sa služobníky spravodlivosti. Amen? Amen. Stali sme sa služobníky spravodlivosti. Každý deň toto príjme. Pomer z marného spôsobu života, nielen z hriechu, ale aj z hriešného spôsobu života a hriešných návykov sme boli vyslobodení. Keď ešte nie si vyslobodení z hriešného návyku, budeme sa modliť. Z prekliatia, zlorečenstva. Kristus nielen, že vyniesol naše hriechy, ale aj ich následky. On zlobil moc dedičných hriechov. Aj okrutných čarov a prekliatí. List Galatským 3:13. Toto všetko robí Ježiš. Udiel slobodu. Ak má niekto, nech prečíta na hlas, prosím.
Kristus nás vykúpil zlorečenstva, zákon tým, že sám sa stal zlorečenstvom za nás, lebo je napísané, zlorečený každý, kto visí na dreve. Amen? Amen. Halleluja. Prečo niektorí ľudia, keď príjmu Ježiša Krista, oni tomu neverili? Alebo ja neviem, ako išli k tomu. On ťa vyslobodil zo všetkého, zo zlorečenia, zo všetkého. Preto ďalko prichádza a on ti hovorí, rob toto, rob tamto. A ty ho nemáš poslúchať. Ty to nemáš robiť. Lebo Ježiš ťa vykúpil zo zlorečenstva. Ježiš tu vykúpil ťa zo zlorečenstva. Téma nám aj teda zaujíme. Téma je najkrásná veci. Same svetské veci. Menšina durede hlava. Máte rada, ale máme svete. Z moci temnoty, demonický svet na nás nemá nárok, pretože sme vytrhnutí spod jeho nadvlády. Kolosenským 1.13. Kolosenským 1.13. Ako som aj čítal. Vytrhol nás z moci tmy a prenesol z kráľovstva svojho dobrosti do kráľovstva svojho dobrosti Syna. Halleluja. Amen. Sláva Bohu. Vidíš, čo robil pre teba? Boli tebe, boli mňa, Ježiš. Victorii dali. Oftudiga, ținem la bendeska na voastră prietena, mele scama. Halleluja. Oftu sakili cygami, a na okali pen, ai tolja to dando svetlost. Ai manađa pale kadaj, tu gorgoro će zove. Ti sam tam ideš do tej tmy. A potom prestávaš chodiť na bohoslužby, prestávaš chodiť na skupinky a pomaly tvoj duchovný život sa stáva život obyčajný. Priemerný kresťan. 30% kresťan. Ešte aj toho je veľa. 10%. Menej Krista nie. Buď 100% kresťan. Nebudeš dokonalý, buď 100% kresťan. Halleluja. 1. list Jana 5.19. 1. list Jana 5.19. Halleluja. Ak je niekto medzi vami, ktorý by chcel modliť, ja sa budem modliť. Ako som sa pripravil, som mal veľký Čačice sa ma lidem báli tuky, meno dela me navštevovať ráno má. Meno dela som báli tukoj. Takže som mal prenazil, že? A som ho prenazil, to je nepokoj. 5.19. Ja už som tam. A som to prenazil. Hovorím, Pane, ja vidím, čo potrebujú moji bratia počuť. A im počujú pravdu, ktorá ich môže vyslobodiť. Príjmi pravda a tá ťa vyslobodí. Halleluja. Počúvaj teraz. 5.19. Vieme, že sme z Boha a že celý svet je v moci toho zlého. Celý svet je v moci toho zlého. Ale brat, sestra, ty kde si? Tu jasne hovorí Božie slovo. Ešte raz prečítam. Počúvajte. Vieme, že sme z Boha a že celý svet je v moci toho zlého. Keď ti rodikli pevný pro svetosť a ty, keď si načest, kanál napaže Ježiš Kristus, určite sa tu dojek, začínate vidieť pro svetosť i načest. Pučava, krásna, pučava trudná. Tá privídala Ježiš, začínate vidieť pro svetosť i načest. Halleluja, amen. Pučava, tínedžerista. Prava, sam privídala Ježiš, začínate vidieť načest pro svetosť. Bratne. Ako si prijal Ježiša Krista, si prijal pravdu, začal si inakšie rozmýšľať, inakšie pozrieť na tento svet, si videl, že
A Boh tohto sveta im zatiaľ mysel, aby nevedeli pravdu. Aj to je to, diabol. Diabol im zatiaľ, on je Bohom tohto sveta. Ale my, ktorí sme prijali pravdu, prijali sme Ježiša Krista, ktorý je pravda, sme prijali jeho učenie, ktoré on učí, ktorý učí Duch Svätý. My sme neprijali obyčajného Boha, ktorý je. My sme neprijali sochu alebo obraz. My sme prijali Ježiša Krista, ktorý je živý. Amen. Amen. Je to pravice živého Boha. Halleluja. Volíme tu Kristom. A my vieme, že sme z Boha. Amen? Amen. Amen. Slobodný zo strachu. Kto sa bojí, dvihne ruku. Kto sa bojí? Priznávam sa, bojím sa niekedy dní, ale furt to chcem prekonať a prekonávam to. Neviem prečo, keď idem vonku, možno, že možno ako chcem povedať, že nechod do hriechu. Prečo, bojím sa. Ale viem, že Boh je som a to spadne. Ten strach je od diabla. Niekedy, keď my cítime strach, diabol má ten strach. Ty si prijal Ježiša Krista. Ty si sa znovu zrobil. Tvoj duch ožil. A teraz ty vnímaš svet. Ty vnímaš svet okolo seba. Ľudí okolo seba. A vieš čo? Vnímaš aj to, čo diabol. Diabol sa povie niekedy. Vieš, že niekedy on sa bojí vždy. On sa bojí vždy. On keď vidí teba, on vidí Ježiša Krista. Preto on sa bojí. Keď vidí teba, on sa bojí. Strach je z diabla, jeho zbraň, diablová zbraň, ktorú zotročuje ľudí. On takto zotročuje ľudí. To môžeme uvidieť. Preto sa treba modliť a povedať, choď preč pre Krista. Židom 2.15. Židom 2.15. Židom 2.15. Ja ti chcem povedať, že ten kódy darka máš to teda. Chcem trošku vysvetliť. Lebo viem, že máme to pre nás sleduje. Ja cítim normálne, ja vnímam, idem v noci vonku, vnímam tie duchy. Ja vnímam to, že mi to pre nás sleduje. A viem, že to je diabol. A preto cítim ten strach. On sa bojí. On sa bojí, preto ja to cítim. Lebo chce ma čo? Chce ma zotročiť. Ale ja som povedal, mene Krista, choď preč. Prišiel pokoj, chvála Bohu. Ale vždy, keď tak idem vonku, vnímam ten strach. Vnímam ho, keď som aj v práci niekedy. Keď chcem niekomu povedať slovo Bože, počujem, čo robí nebo. Hovorím o Bohu, tomu človeku, službu, čo robí diabol. Pošle supervisora. Na rukom diabol robí tak, že pošle supervisora. Keď to začínam tomu človeku, normálne dostávam pre ňo slovo, ja chcem mu vysvetliť, chcem mu povedať, čo Ježiš robí pre ňu, ide diabol. A takto bude aj u teba, bratku, sestra. Keď ty budeš rozprávať Boží slovo, tak to bude ťa chce zastaviť. On chce zastaviť tvoju službu. Toto ťa nemá nejako zastaviť. Toto má posilniť ďalej, aby si kázal evanjelium mocou na spasenie. Aj ten strach, keď príde, treba ho zlomiť. Treba povedať, ja som slobodný. Halleluja. Židom 2.15. Halleluja. A aby som oslobodil tých, ktorých strach tak smrťou zotročoval celý život. To sa bojím. Niekedy si pomyslíš na smrť. To sa bál smrti. Ja som sa bál. Ja sa priznal. Som sa bál smrti. Halleluja. Sláva Bohu za to, že sa bojíme. Vieš čo? Neboj sa smrti. Boj sa od Pána. Boj sa od Pána. Preto žijeme.
podľa Božieho slova. Preto žijeme v tej slobode. Ale to máme. My máme tú slobodu. Máme z toho ducha strachu sme dostali ducha lásky, moci a zdravého rozumu. 2. Timoteova 1.7. 2. Timoteova 1.7. To máme, tak prečítať. Boh nám zaiste nedal ducha bojazlivosti, ale ducha moci, lásky a seba ovládania. Amen. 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 Vidíš, čo ti dal. Ako si prijal Ježiša Krista, ty si to všetko prijal. Ducha. Amen. Ducha. Svetého Ducha, ktorý zostúpil na teba. Zostúpil na tvoj život. Teraz si slobodný, Halleluja. Ty sa nemusíš báť. Aj tu naučíme ste veľa pravda. Čiže potete páťať. Alebo dá kampere do mestera. Furt ja na porozmýšľam. A malo že do mesta, to je dokonalá láska. A slava našla. Ona sa tu dej pochybnosť našla. Jesus je odamá bezpečný. Vára, dnes je tu. Veď odkáva. Halleluja. Môžete si zapísať to C8, Rímanom 8.15, to nebudem čítať. Naša zodpovednosť je tej slobode. Je v tej slobode stále. Počuješ? Naša zodpovednosť je v tej slobode stáť. Teraz, že si prijal slobodu, ale zobudíme sa, že si slobodný a teraz si robíš, čo chceš. Ty si slobodný od hriechu. A nie si slobodný od hriechu. Nie si slobodný od muža, alebo od čo? Si slobodný od hriechu, si slobodný od hriechu. Preto si uvedomíme, máme si uvedomiť všetci, aby sme stáli. Galackým 5.1. Aby sme stáli v tej slobode. Aby sme stáli, Halleluja. Galackým 5.1. Kristus nás oslobodil v slobode. Stojte teda a nedajte sa zabrániť zase do jarma otroctva. Vidíš? Tu môžeš vidieť, že ty sám môžeš vidieť. Keď nejaký kresel konzum, náhodou to máte čakávané, máte na bydinách. No lebo koľko, ty si sa zdal, podal si Jana nášho Pavla. Si sa zdal. Ty nevidíš, že ty máš tie zbrania. Ty si neuvedomuješ, že ty máš tie zbrania. A ty máš používať tie zbrania. To je slovo Bože. Keď kresťan nečítá Bibliu, nie je to kresťan. Podľa mňa, nie je to kresťan. Keď nečítá Bibliu, vieš mi čo? Lebo neprichádzaš k Bohu. Ty chceš Bohu mať vzťah. Preto treba prísť k Božiemu slovu. Ak chceš mať s ním, chcem sa pomôcť za vás, všetci spíte. Halleluja. Je to dobré, že prišiel pokoj, ale je zle, že spíte, aby ste nespali. Vstaňte, veď Ježiša Krista. Zobudme sa. Žijeme tak, ako Boh káže. Halleluja.
A to, že my budeme tak žiť, uvidia tí, ktorí sú vonku, to znamená ľudia zo sveta. Oni budú vidieť, ako my žijeme. Prečo tie čitáci prišiel jeden chlapec furt a mňa, by som povedal, furt ma provokoval. Ja viem, že to je diabol. Ja som nevidel jeho, ja som videl diabla. Také slova, ako on mal, to určite neboli jeho, to sú diablové slova. Vždycky furt tak ma provokoval. Ale som mu ženil. Ja ti ženil Ježiša Krista. A tak sme raz sedeli. Prišiel, tam sme boli dvaja, môj brat tiež jeden. A on hovorí, každý hovorí Božie slovo. Každý hovorí o Bohu, ale nežijú tam. On hovorí nám, a som ostal ostavený, lebo furt ma provokoval, furt na mňa útočil. A on hovorí, Daniel, ten Ondrej, on čo hovorí, on aj to žije. Na ho vidno, že on žije to. A vidíš, toto je to. Keď človek vidí, že ty to žiješ, to, čo kážeš, to aj žijú. Vieme, že kážeš. Nebuďme poslucháčmi, buďme činiteľa slova. Boh nechce poslucháčov. Boh takých ľudí nechce. Boh chce činiteľom toho slova. Halleluja. Amen. Jediný, kto má moc zase zaťahnuť do jarma otrostva, si ty sám. Tu ti hovorí, ani nedávajte miesto diablovi. Efeským 4:27. Efeským 4:27. Počuješ? My sami. To môžeme robiť. Ale čo? My máme Božie slovo. Nedávajte miesto diablovi. Amen. Nedávajte miesto komu? Diablovi. Je to tvoje právo a zároveň tvoja zodpovednosť, aby si mu nedal právo na svojom živote. Nedávaj mu žiadnu právo. Trajemne, priateľe. Poprvé, diabol, strach, smrť. Teraz vám poviem niečo o tom diablovi. On je náš protivník. Celom si teraz uvedomil si, že ako si prijal Ježiša Krista, si slobodný. Hej? Toto som povedal. Toto som o tom kázal teraz. Ale chcem, aby si teraz sa zobudil, aby si videl jasne, proti komu bojuješ. O svoj život bojuješ. Aby si zase nespadol do toho jarma. Keď príde diabol, on bude chcieť, aby si bol otrokom jeho. Ty si ten, ktorý môže povedať áno a nie. Ty sa máš osloviť. Preto treba pevne stáť na modlitbách. 1. Petrova 5:8. 1. Petrova 5:8. Buďte rozvážni, bdejte, váš protivník diabol obchádza ako revúci lev a hľadajú, z koho by zožral. On obchádza, on hľadá, kde by ťa mohol chytiť. On obchádza a hľadá tvoju slavinu, hľadá, kde ťa môže chytiť. A keď ju nájde, a tam bude vždycky, to som povedal, šprtať. Bude sa tam vrtať. A keď ťa tam dostane, si zničený. Ale počúvaj sem. U niektorých kresťanov sa stáva, že spávajú a sa nepotrební. Ale sú kresťania, ktorí stoja. Lebo poznajú Božie slovo. Lebo čítajú Božie slovo. Lebo sa modlia.
Aj keď prichádza na teba rozličné pokúšania, ty máš tak na teba. Poviem ti niečo o diablovi. On sa stavia do cesty Božích plánov. Daniel 10:13. To si zapíšte, doma si to preštudujte. S ním zápasíme s diablom. Efeským 6:12. Toto celom prečujem. Aby si počúval list Efeským. Halleluja. Aby si počúval. List Efeským 6:12. Veď váš boj nie je proti krvi a telu, ale proti kniežatstvám a mocnostiam, proti pánom sveta, tejto temnosti, proti zlým duchom nebesia. Prečo to slovo Božie hovorí? To mi vedel z vás povedať. Prečo to slovo Božie hovorí? Nebudeme proti telu, proti krvi, ale proti duchovným mocnostiam tohto sveta, proti kniežatstvám, proti démonom, proti tejto činnosti. Ty neboješ proti bratovi, proti sestre. Ty neboješ proti žene, ty neboješ proti človeku, ty boješ proti duchovnom svete. Ty boješ proti diaboli, proti jeho démonom, proti ním bojuješ. Amen? Amen. Kámo, hojte dikes, jasné, že tu bojuješ proti duchovnú svetosť. No ale keď ty sa nebudeš modliť, keď ty nebudeš tieto veci vidieť duchovne, je to zlé. Preto ti hovorím, sobúca, pozri sa na tento svet Božími očami. Potom aj vidíme ďalej, čo môže slovo nám. Až kam budeme. 1. Petrova 5, 8, 9. 8, 9. Počúvaj. Buďte rozdražení, viete, váš protivník diabol ochádza ako remysl lev, a hľadajúc, koho by zožil. Zobnite sa mu pevný vo viere, a vedzte, že takéto isté utrpenia sú dielom vášho bratstva po celom svete. Amen? Amen. Chcem povedať niečo k tomuto. Zobnite sa pevný vo viere. Vo viere, pevný. S vierou sa postavte proti nemu. A vedzte, že takéto Kristus sú dielom vášho bratstva. Nášho bratstva. Halleluja. Ja ďakujem Bohu za pokušenia. Ja ďakujem Bohu za tieto veci, ktoré nechám, že diabol útočí. Ja ďakujem za toto všetko, že nám prichádza toto. Vieš prečo? Lebo duch Hospodinov je na nás. Je na tebe. Duch Hospodinov. Preto diabol vidí, že ty si požehnaný, on na teba útočí a chce ťa dostať dole. On ťa chce dať, my som povedal, chce ťa dať na kolena. On ťa chce zničiť. Preto ti hovorím, ďakuj Bohu za toto, že na teba prichádzajú tieto veci. Halleluja. Ja ďakujem Bohu, vieš prečo? Že skrze toho, že diabol útočí, Boh ma upevňuje na svoj základ. Na stály základ. Jemu sláva na veky vekom. Amen. Halleluja. Ďakujem Bohu za pokúšenia. Ďakujem za to, že diabol prichádza. Že prichádza, aby ťa dostal. Neboj sa od neho, boj sa Bohu. Nadal od miesta. Diabol nemá žiadnu legitimnú autoritu, ale svoju moc môže uplatňovať skrze lož a strach. Počuješ? Diabol nemá nejakú autoritu nad tebou. Boh mi povedal, že nemá. Boh je zás povedal to. Ty sa budeš plaziť. Aj tak to je. Diabol nemá nejakú legitimnú autoritu, ale svoju moc môže uplatňovať skrze tieto veci. Skrze strach, lož. Ľudia klamú ti. Hovorí, a naozaj to Božie slovo hovorí. Počúvaj. Šúrkaj. O Ježiš Kristus.
Čudem ťa. O Ježiš Kristus som ofinodelná. Ježiš Kristus je Boh. O v tebe ste utočili. A što sa o to máš? Ako ti Ježiš Kristus utočí nás. Vždycky te bezpokojne hamange dáva ti kada kráľovstvo. Penkele mareski, keď tančal mareski. Ale kio Ježiš, kio odel, slučajne, že ufin odel. Diabol vedel, že Boh je Ježiš. On vedel, že Ježiš je Boh. Ale on prišiel čo? V klamstvu. Povedal, že povedz svojim otcovi, že postavil na taký vrch a potom skočil dole. On povedal Ježiš. To je napísané. Vás to nebudeš pokúšať. Diabol používa lož. O čo skôr na teba bude používať. Presne to je, čo na tvoje pána. Presne takisto na teba bude utočiť. Presne takisto ťa nenávidí ako Ježiša Krista. Počuješ? On ťa nenávidí, on ťa nemá rád. On ťa nemiluje. On ťa nenávidí. Diabol. Keď na Ježiša otočí, ty ďakujem Bohu za to, že si v pravde, že žiješ v pravde. Halleluja. Gloria, toto Ježiš. Otec žije. On je otec klama. Otec žije. Ja 8:44, otvorte si. Aby sme to mali potvrdenie Božím slovom, že je to tak. Aby ste videli, že nie je to napísané. Diabol je otec žije. Odpočíva. 8:44, počúvate, bratia, sestry. Vy ste z otca diabla a z žiadosti svojho otca chcete činiť. On bol vrahom ľudí od počiatku a nestal pravde, lebo nie to v ňom pravdy. Keď hovorí lož, hovorí zo svojho vlastného, pretože je luhár a otec žije. On je najväčší klama na tejto planete. Diabol. On je ten, ktorý smeší. On je ten, ktorý priniesol hriech na túto zem. On klama. On nepoužije Božie slovo na to, aby ťa oklamal. On je taký klamár, to sa nedá povedať. Adam mal Evu zjedol, ale aj to všetko bola Božia vôľa. Ešte čo? Aby diabol raz bol potrestaný za to, čo urobil. Strach, 2:14, 15. To je bližšie život. Ale nepôjdeme tam. Diabol sa snaží ukázať svoju niekdajšiu silu a ochromiť svoju obeť strachom. On ťa chce ochromiť. Odtutkamo normálne to ochromilého je tu. Odtutkamo je tu normálne do konca. Čo je také smiešné? Hej. Zobudni sa. Niekde napísané. V 1. Petrovi 5:8. Ako úplne to. Peter 5:8. Prvý list Petra 5:8. Prvý list Petra 5:8, prosím. Ako som aj čítal, on ukázal ako revúci lev, hľadajú z koho by zožral. On je akože lev. Diabol. On je akože lev.
On nie je pravý lev. Diabol nie je pravý lev. On je starý had. On ukázal len ako lev. On sa ako žen. On prezával, ty si káble, že ofinol iba je sa. On levos. Ale pritom mówimy starý had. Zjavenie Jana 22. 20 kapitola, druhý verš. Uchopil draka toho starého hada, ktorý je diabol, Satan, vstúpal ho na 1000 rokov. Amen? Tu môžeme vidieť, že jasne nám hovorí, že diabol je had. On nie je. On je ako. On prichádza ako. A on nie je pravý. Pravý len. Vedeme to. V tebe však prebýva skutočný len z Judy, Ježiš Kristus. Zjavenie 5.5. Zjavenie 5.5. Šum, ani tuto dielo čačutno lemos. Obegal akože ho fango podobal rozhľadom v plane. Možno káma to tam na tej dále stane, že on filovali som. Ale potom vnížem. Vtedy mi povedal jeden zo starších, neplač, aj ja zvíťazím len z Judovho kmeňa, korene Dávidov, aby otvoril knihu aj 7 pečat. To je Ježiš Kristus. On žije v tebe. V tebe žije pravý lev. Halleluja. Pretože človek má Bohom danú prirodzenú ochranu. On ťa chráni. O čo viac? Kresťania. Diabol musí hľadať trhlinu, aby ťa poslal. V 1. Petrovi 50. Vždy sme tam v tom verši. Ešte čo? Ten verš veľa nám zjavuje. 1. Petrova 50. Buďte rozvážni, dieťa korujúci. Buďte rozvážni, dieťa. Váš protivník pochádza korujúci lev. Rozumieš? On pochádza hľadať tú trhlinu, ako som vám povedal. On v rodelke tu čaj chodil. On skúšil všelijaké veci. Pálenka, cigarety, hádky, nenávisť. Všetko sa vie použiť. Preto buďme trezví a dejme. Tu jasne hovorím, dejte. Modlíme sa. A čas po modlitvi. Po druhé svet. Svet je žiadosť tela. Žiadosť očí a pýta života, ako je to definované v nasledujúcom verši. Evanjelium 1. Jana 2:15-17. Nazval sa hovorí. Kámo, v to všetko kámo. No to díky realita, svetom svetosť. Šum. Nemilujte svet ani to, čo je vo svete. Ak niekto miluje svet, je to mu lásky Otcovi. Lebo čokoľvek je vo svete, žiadosť tela, žiadosť očí a pýcha života nie je z Otca, ale je z sveta. Svet však nie a jeho žiadosť nie, ale ten, kto koná Božiu vôľu, zostáva na veky. Amen. Tento svet je nepriateľ Boží. Tento svet sa stáva proti Bohu. Preto milujme tento svet. Milujme
Otca, milujme Pána Ježiša Krista. Duch Svätý nás varuje, aby sme nemilovali svet ani veci, ktoré sú na svete. Inak strácame Božiu lásku, keď totiž človek miluje svet, dostáva sa na území diabla pod jeho vplyv. Pretože budem Korinským 4.4, pretože Korinským 4.4 nám povie viac večer. Veď ich zatiaľ Boh tohto sveta myslel, nevediaci, aby sa im nedosvetilo svetlo evanjelia o slave Krista, ktorý je obraz Boží. Amen? Amen. Vidíš, tento svet je nepriateľ. Boh tohto sveta vzal. On zatiaľ ich myslel, no? Zakonala teda nikdy sláva Božskej. Aj tu treba nikdy sláva Božskej. Medical sláva Božskej. Môžeš sa len pozobrátiť k Jordanu. Teda kam stáva? Nepriateľi za Božského. Čo? Možno kanáke hej, solestike. Aj si, možno preskypené, to je ľudná káza. Ale nie. Niekedy, keď my cítime, že to je také ľudné, ale také Boh hovorí silné. Niekedy, keď my máme niekedy Ducha Svätého tak silný, ale Duch Svätý nám ukazuje. Niekedy my to nechceme prijať, keď to nechceme. Hovorím ti, že budeš žiť podľa tohto sveta, budeš jednou z týchto svetov. Aj žiadosť do tohto sveta. Lebo hydne. Ale ja nechcem žiť podľa tohto sveta. Chcem žiť podľa tohto sveta, ktoré je hore. Podľa Božieho sveta. Tam ostáva pripravené. Tam chcem ísť. Svet je nepriateľský. Ide ruka v ruke. Nepriateľstvo s Bohom. Tak sa dobrovoľne vydávame. Uvalujeme Božiemu nepriateľovi diabla. Sa stávaš priateľ diabla a si nepriateľ. Jakub 4.4. Nekamo veľká sa odlakená, čačete si to vážne. To zmeníme bez. Tedy keď čačete si o svetou zbúkili. Radšej malku del fede o svetskú veci sa dnes. Fenavtuke. O lavtuke, aké varíme, o svetou duchostu varíme, koji slušajú pre tuke. A kada keď to sa šume, sa dike, kada video, prenošto mi vodotvojim varima. Vodotvojim varima. Pa sa kada kažu na teraz, već cítivamo za da ne pokojame prema vakerava. Jesuske, koji obete šume. Ali to šume, o manuša očačipe. Že so kada sveto sin, prenošto mi gošće nopre. No tu me vziri nam, te ušće nopre. Ma je teda dike, prekada svetost. A keď idem pro nás to sa mi dobre. O Ježiš Kristus, idem pro Ježiš Kristus. Nadikam pro nás, nadik pre peskeri dika sa mi nám vedo. Nadik prehodí, samo ročí v hermene Kristus, da je svoju svetosť. Je žiadosť na svetosť, je žiadosť ty. 4, šum. Vy cudzoložníci a cudzoložnice, či neviete, že nepriateľstvo so svetom je nepriateľstvo proti Bohu? Kto teda chce byť nepriateľom sveta, prejavuje sa ako nepriateľ Boha. A chápeš? Odmakám teraz dneska nepriateľstvo. Ale tu som sa nemyslel. Ty sa rozhoduješ preto. Boh ťa nenúti do toho. On čo hovorí, chceš? On ti hovorí, chceš? Príjde. Nechceš. Počuli za ja. Tí, ktorí páchajú zlo až a niektoré naďalej,
tí, ktorí sa posúci, nech to robia naďalej. Prečo to slovo Bože hovorí? Boh ti neklame. Boh ti všetko prinesie. Podal by som, všetko ti vyniesie na stôl. On ti celú pravdu vyniesie, aby si počul, aby si vedel. Lebo posledné časy sú blízko. Preto on dáva, aby kázali evanjelium mocne. Teraz sa mocne šíri Božie slovo po celom svete. Brat, sestra. Halleluja. Preto my šírime, kážeme evanjelium. Halleluja. Tretie. Pozrite, čo je nepriateľstvo voči Bohu. Počúvajte teraz. Telo. Telo sú telesné žiadosti, vážne starého človeka, ktoré bojujú proti duchu. Galackým 5:17. Galackým 5:17. Ešte vás trošku zdržím, moje sestry. Chcem, aby ste počuli túto kázeň. Aby ste rozmýšľali na týchto slovách. Aby ste si uvedomili, že koho sme prijali, s kým žijeme, kto je náš Pán. 5:17. Lebo telo žiada proti duchu a duch proti telu. Navzájom si odporujú, aby ste nerobili, čo by ste chceli. Čo by ste chceli. Preto niekedy, a ja sa priznávam, niekedy túžim ísť bratovi, sestre, povedať mu Ježišovi, chcem nás naštíviť a príde na mňa náma. Príde, poviem si, ja nejdem. Príde taká zlosť. Poviem si, ostanem doma. A toto je to, že bojím proti duchu. Telo bojí proti duchu. Duch kričí, choď. Ja chcem, aby si išiel, aby si povedal, že ho milujem. Aby sa obrátil. Aby prišiel naspäť. Kde? Medzi bratmi a sestrami. Tam máme kangeny, tam máš kangeny. Telo pažamende, tela do ochrana. Aby bol voľný. A Galackým 19 tiež si dočítame. A zjavne sú skutky tela ako cudzolostnosť, smilstvo, nečistota, zmyselnosť. Amen? Amen. Zmyselnosť. Od veci. Tieto veci sú všetko z tela. Je vypočet zjavných skutkom tela. A cudzolostnosť, smilstvo, nečistota, neskudatosť. Cudzolostvo je manželská nevernosť. Podľa Ježišovho učenia je už cudzolostvo, a to sme čítali Matúšovi 5:28, cudzolostvo, ako to prichádza, počúvajte tú stupnicu, ako to prichádza, ten postup. Matúš 5:28. Matúš 5:28. Ale ja vám hovorím, každý, kto žiadostivo pozerá na ženu, už cudzoloží s ňou v srdci. Teda, hriechom nie je až fyzický skutok, ale už je v srdci. Rozumieš? Keď sa pozrieš na tú ženu, alebo tá žena pozrie na tú ženu a má zlé myšlienky, tak je to nemá mať človek, kresťan, lebo sa stávajú, aj Božom kráľovstve to je, ale modlíme sa, aby Boh ochránil každého. Preto Ježiš podáva toto učenie, preto Ježiš hovorí, rozmýšľajte v srdci pokorom, úprimnosťou a dajte si pozor, ako premýšľate vo svojom srdci. A teraz musíme si časy to prechádzať a prosím,
Niekedy to je tak, že diabol ti hodí tú myšlienku. Niekedy diabol sa by si ju prijal. Ale ešte tá myšlienka nie je porodená, hej? Smilstvo je telesné spojenie, aby sme vedeli. Je to človek to už urobí. Vtedy sa stáva ten hriech skutný. Preto si treba dávať pozor. Preto sa treba modliť. Ale telo. Čo ešte je v tele? Čo telo? Počúvam, keby túžilo to telo, čo chce robiť to telo. Telo sa, ako som povedal, protiví duchu. Telo ide proti duchu, on ide proti Bohu. Modlá služba. Modlá služba. Počúvajte, bratia a sestry. Ešte to je modlá služba. Modlí sa nejaký soche, obrazov. Tieto veci sú všetko z diabla. Modlá služba je aj to, keď sa modlíme nejakým svetým Božím. Napríklad Matúša, alebo Mojžišovom mene. To je hriech. Alebo ešte dokonca, keď si som z rodiny a modlí sa v jej mene. To je okultizmus, to je všetko z diabla a preto to je modlá služba. To je mene, to je čarodejníctvo. Toto všetko sú tí ľudí duchovní, ktorí prinášajú. Ale vrátim sa k tej modlá službe. 1. Jana 5:21. Prvý z Jana. Deti, chránte sa modlia. Amen. Amen. Deti, chránte sa modlia. Amen. Prvý z Jana 5:21. Boh chce, aby sme sa chránili. Preto, keď vidíš, ako Boháne hovoria, keď vidíš nejaké sveté obrazy, nekúkni radšej. Ani nebežem do domu. Chráň sa, to radšej vyhoď to všetko. Ak máš, vyhoď to. Ak máš nejaký kríž, na tom Ježiš. Lebo niekedy, kde sa to stalo, ja som bol doma na Slovensku, som bol na Biblickom a som bol doma ešte živý dedo a on je taký, že on je veľmi silný katolík. On mal obrázky také sveté a kríže. On k tomu mal vzťah. Práve som si čítal Bibliu, som sa chcel pomodliť. Išiel som ako doma, som sa modlil. Normálne som vnímal, ako keby som sa modlil k tomu. Aj som sa k tomu nemodlil, a tak som cítil, ako keby nejaké niečo ma tam ťahalo. Taký nejaký duch, ten zlý duch. Preto som zobral všetko dole, som pozlamal aj ten kríž, všetko som hodil. Ja sa nedám zjesť na to. Treba sa chrániť od toho. Naozaj treba si dávať pozor. Nemodlíme sa k nejakému obrazu, ani svätým, ani ľudia, ktorí zomreli, ani k životu Ježišovi Kristovi. Alebo modlá služba, áno, amen, môže byť aj to, kde trávime čas. Keď tráviš čas viacej pri televízii, telenovely, hej, ešte nejaké všelijaké veci, ktoré sa teraz už dávajú, vychádza nový telefón, hľadá sa veľa z telefónu, internet, Facebook, hej, takto démoni sa nalazejú na to. Oni si to robia a toto sa stáva modlou službou. Nemôže sa k tomu, hej, fyzicky, nemôže sa k tomu, ale tráviš tam ten čas, ktorý by si mal stráviť v modlitbe a spávať. Preto vykupujeme čas. Amen? Amen. Čarodejníctvo. Akýmkoľvek kontakt s demonickými duchovným svetom, teda kontakt s duchovným svetom,
nadviazaný inými prostriedkami ako skrze meno Ježiš Kristus Bůh daný. To, čo je tu na svete, všetko, hoď preč, to je všetko svetské. To nie je Boh. Prečo? Ja až to má čest. Evangelium povedania. To má čest. Ježiš mu riekol, ja som cesta, i pravda, i život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Amen. Amen. Vidíš, Ježiš slovo je to. Nevydaj mu podmenu, Ježiš. Nejakým spôsobom sa nedostaneš k Otcovi. Len ja skrze Ježiša.